Chceš vedieť, či máš správne nastavené životné poistenie? Tak toto video je pre teba. Hlavnou a povinnou zložkou je krytie smrti. Je veľmi dôležité, ako je nastavená výška poistnej sumy. Treba myslieť aj na to, či si sám, či máš rodinu, alebo napríklad hypotéku. Tvoja zmluva by mala obsahovať aj pre teba dôležité doplnkové pripoistenia, ako sú napríklad invalidita, kritické choroby alebo vážne úrazy. Dôležité je aj nastavenie rizikovej skupiny. Čiže ako veľmi je rizikové tvoje povolanie alebo šport, ktorý vykonávaš. Za ďalšie, pred podpisom tvojej zmluvy si pravdivo vyplnil zdravotný dotazník a poznáš výluky svojho poistenia. Ak máš staršiu zmluvu, kedy si ju naposledy kontroloval? Je stále prispôsobená tvojim individuálnym potrebám? Chceš sa uistiť, či to máš správne nastavené? Tak oslov svojho finančného poradcu alebo mi napíš komentár a ja ti s tým pomôžem.